Tento nápis Urban pri novej MG4 môže naznačovať, že toto auto je určené na jazdu výhradne po meste. Ale asi iba blázon by si kúpil auto za 25 až 30 tisíc, ktorým sa za hranice mesta pozrieť nemôže. Ja som to vyskúšal, no a takto jazdí MG4 mimo svoje prirodzené prostredie. Zapíname palce! Kým pôvodné MG4 malo dizajn ostrej športovej zadokolky, model Urban mení prístup a stavia karosériu na čistú praktickosť. Je to plnohodnotný hatchback s dĺžkou 4,4 m, šírkou 1,84 m a výškou 1,55 m. V prednej maske dominujú plnohodnotné LED svetlomety a klapky s aktívnym prívodom vzduchu na chladenie. Z profilu udrie do očí dlhý rázvor natiahnutý na 2,75 m a podľa zvolenej výbavy 16 alebo 17 palcové disky kolies. Zadnú časť tvorí strešný spoiler a takisto súvislý LED svetelný pás svetiel. Dôležitým faktorom je použitie platformy E3 s technológiou Cell to Body, takže batéria tvorí priamo štrukturálnu časť karosérie vozidla. V interiéri sa tento dlhý rázvor premietol priamo do priestoru pre posádku, čo si všimneš najmä na mieste pre nohy na zadných sedadlách. Vodič má pred sebou menší 7-palcový prístrojový panel, zatiaľ čo stred palubnej dosky zdobí 12,8 palcová obrazovka infotainmentu, ktorý podporuje aj bezdrôtové Apple CarPlay a Android Auto. V kabíne sa nachádzajú USB-C porty na nabíjanie a v závislosti od stupňa výbavy získaš aj automatickú klimatizáciu, vyhrievané predné sedadlá a volant, bezdrôtové nabíjanie smartfónu alebo 360 stupňovú kameru. Batožinový priestor ponúka v základe 470 litrov. Pod jeho podlahou je ďalších 98 litrov na uloženie káblov, no a po sklopení zadných sedadiel narastie celkový objem na viac ako 1360 litrov. Zásadná zmena však nastala pod kapotou, pretože motor sa presunul dopredu a poháňa výhradne predné kolesa. Základná verzia má LFP batériu s kapacitou 43 kWh a elektromotor s výkonom 149 koní, čo znamená zrýchlenie na stovku za 9,6 sekundy a dojazd približne 325 km. Vyššia verzia dostala 54 kWh LFP batériu, elektromotor s výkonom 160 koní a stovku pokory za 9,6 sekundy. Dojazd sa pohybuje na úrovni 400 km. Obe verzie majú 11 kW palubnú AC nabíjačku pre domáce nabíjanie, no a na rýchlej DC nabíjačke sa nabíjú maximálnym výkonom 82 respektíve 87 kW. Dnes ale začneme tak trocha netradične, a to týmto pohľadom, pretože ja mám pocit, že v MG čítali všetky moje predchádzajúce recenzie na Model 4, na tú predchádzajúcu generáciu Modelu 4 a vylepšili tu všetko, na čo som vtedy nadával a čo mi vtedy prekážalo. Takže v prvom rade, v predchádzajúcej verzii tu bol taký otočný volič jazdných režimov. Ten sa teraz presunul sem na páčku. To otočné koliečko pôsobilo veľmi lacno a ten pocit, dojem z toho otáčania naozaj bol taký čínsky. Toto tu už pôsobí oveľa prémiovejšie, jednak na ten vzhľad, dizajnovo táto stredová konzola je úplne čistá a nachádza sa tu bezdrôtová nabíjačka smartfónov, ale hlavne ide teda o ten pocit a dojem z toho radenia. Druhá vec je klimatizácia. Máme tu takýto nádherný samostatný panel, toto vyzerá exkluzívne a prémiovo, fakt. Ešte aj ten pocit z toho otáčania z týchto voličov, naľavo sa mení teplota, napravo sa mení hlasitosť a pridávania, uberania sily výduchov tej klimatizácie, naozaj tu sa inžinieri vyhrali a takisto aj nastavovanie týchto výduchov klimatizácie, no musíte uznať, že toto pôsobí naozaj luxusne a naozaj prémiovo. No a v minulosti som teda mal problém aj s tým, že tá klimatizácia vôbec nefungovala dobre. Ak som chcel, aby klímovala, tak som ho musel nastaviť až na 16 stupňov, ale vtedy mi bola v aute extrémna zima. No a keď som ho mal nastavených na nejakých tých 20, 21, 22 stupňov, tak zase nechladila dostatočne a v aute mi bolo teplo. To je tu už vyriešené a klimatizácia funguje bezproblémovo. No a tou najpodstatnejšou vecou je displej infotainmentu. Tá grafika sa nejak zásadne nelíši od iných modelov,
a ani to rozloženie menu nie je iné. To menu nie je nejak graficky špičkové, ale dá sa tu nájsť veľmi prehľadne všetko, čo si človek potrebuje nastavovať, od asistentov až po nastavenia svetiel, ambientného osvetlenia. Mimochodom, to je ďalšia vec, ktorá do tohto auta pribudla, je tu ambientné osvetlenie, ktoré cez deň nie je vidno, ale v noci to dotvára veľmi pekný efekt a veľmi pekný dojem. Ale hlavne ten displej je veľký, obrovský, no a sú tu napríklad aj také veci, ako možno sledovať YouTube natívne priamo na displeji auta, sledovať TikTok alebo nainštalovať si Spotify, spárovať si ho so svojím účtom a počúvať Spotify priamo v aute. Takže za toto opäť obrovský palec hore MG. No ale poďme jazdiť, ako ja poviem úprimne, ja som sa toho veľmi bál, že MG prinieslo model s názvom Urban, teda jasne naznačuje, že toto auto je primárne určené do mesta s cenovkou začínajúcou na 25 000 eur. Za tú menšiu baterku, za túto väčšiu 54 kWh baterku, ktorú jazdím ja, si MG pýta od 27 000 eur a vlastne tá premium výbava, plná výbava stojí niečo okolo 30 000 eur. S nejakými príplatkami ešte dodatočnými sa tam dostaneš nad 30 000 eur. Takže mestské auto za 31 000 eur, to je naozaj dosť. A naozaj som sa bál toho, že s tou 54 kWh baterkou to bude mimo mesta nepoužiteľné. No opak je pravdou a opäť ma toto auto presvedčilo o tom, že veľká baterka nie je vždy to najviac a nie je vždy to hlavné. Totižto, tu je teda 54 kWh LFP batéria, ktorá je mimochodom odolnejšia, nevadí jej nabíjanie do 100%, takže tú kapacitu vlastne môžeš využívať naplno, nemusíš sa bať nejakej degradácie. Opäť som absolvoval diaľničnú trasu z Bratislavy do Zlatých Moraviec, čiže nejakých 140 km. Vyrážal som s batériou nabitou na 95%, no a do Zlatých Moraviec som dorazil ešte s 50% kapacity v baterke. Takže v podstate mi to zobralo 45%. Diaľnicou som išiel po obchvate bratislavskom 120 km za hodinu, 110 ako kedy. Medzi Bratislavou a Trnavou som išiel 120, no a vlastne od Trnavy až po Zlaté Moravce 130 km za hodinu, čiže som dodržiaval tie maximálne povolené rýchlosti na diaľnici. A vlastne aj v takomto tempe by som hravo prešiel na diaľnici tých 200-250 km aj teda s tou nejakou rezervou. Jediný kameň úrazu, na ktorý pri nejakom tom diaľničnom diaľkovom cestovaní na toto auto naráža, je nabíjanie. Bohužiaľ, nabíjací výkon tu v píku, v tom maxime dosahuje iba 87 kW, čo je naozaj málo. Áno, na tú malú baterku to relatívne stačí. Ono, aj výrobca udáva, že to nabitie z 20 na 80% trvá nejakých 26 minút, alebo je to do 30 minút. A v zásade to je to optimálne rozmedzie, ale chcelo by sa ti čakať nejakých tých 30 minút na nabíjačke každých 160-170 km. To už je troška moc a v podstate obmedzuje to auto, áno. Na tú mestskú jazdu, na to mestské jazdenie, kde si ho nabiješ pokojne aj na nejakej DC-čkovej nabíjačke pred obchodiakom 50 kW za tú nejakú hodinku 10, ale na to diaľkové cestovanie, napríklad pravidelné cesty do Chorvátska, toto auto určite nie je. Dokonca dovolím si tvrdiť, že do toho Chorvátska by som sa s týmto neodvážil ani núdzovo, pretože ísť tých nejakých 600 až 800 kilometrov by už bol s týmto autom zabíjak. Musel by si absolvovať určite nejaké 3-4 zastávky na nabíjanie a fakt traviť tam na každom nabíjaní vyše tej pol hodiny, to už dá zabrať. Ale tá spotreba, ako som povedal, je nízka. Vďaka tej menšej baterke je auto ľahšie, aerodynamicky je zmáknuté úplne špičkovo a tie spotreby, teda aj po diaľnici, tým plnohodnotným diaľničným tempom 130 km za hodinu som sa dostal pod 22 kWh na 100. Pamätám si tie prvé veľké elektromobily s veľkými ťažkými baterkami, príklad Hyundai Ioniq 5 alebo Kia EV6, ale boli to aj Volkswageny ID4, ID5, tak tieto auta mali pri 130 diaľničnej spotreby vysoko nad 25, niekedy až 26 kWh na 100. Vlastne v tej mestskej premávke je to auto aj veľmi dobre odhlučnené. Od podvozku sem nejdu nejaké rany, nejaké nepríjemné zvuky a to je to, čo v meste vlastne najviac počuješ, hluk od podvozku,
Čo sa už týka toho akustického a aerodynamického hluku, tak ten sem áno, ten sem už troška pri tých vyšších rýchlostiach preniká, ale to auto je v podstate stále na tú mestskú jazdu, takže toto podľa mňa inžinieri ani nejak zvlášť neladili. Čo sa týka komfortu z jazdy, tak podvozkovo je to auto nastavené o niečo tvrdšie, ako by som si ja možno prial. Na tú mestskú premávku určite je vhodnejší taký mäkší, plavnejší podvozok, ale zase auto sa nenakláňa pri nejakom tom myšičkovaní a mestskom kľúčkovaní. Máš väčšiu istotu za volantom a viac si veríš a proste vieš, čo sa pod tými kolesami deje. No a skoro som zabudol povedať, s akou spotrebou toto auto jazdí v meste. No tak v meste sa tu vieš dostať hrávo pod 15 kWh na 100. Ja som tie svoje klasické bratislavské trasy, presuny do práce a domov absolvoval v priemere za prvé dni používania zhruba so spotrebou 14,5 kWh na 100. Ale ako v recenziách iných novinárov som videl, že s týmto dokázali jazdiť aj za 11-12 kWh na 100. Poďme sa ale pozrieť na najbližšiu konkurenciu tohto auta. MG4 Urban je v podstate kompaktný hatchback. No aktuálne mu konkurujú asi iba modely ako Volkswagen ID3, Cupra Born, no a z čínskych modelov je jeho najväčším konkurentom jednoznačne Leapmotor B5. Leapmotor B5 má ale troška menší batožinový priestor, inak rozmerovo sú to fakt veľmi podobné auta. No a v čom Leapmotor B5 vyhráva, tak to je rozhodne veľkosť batérie a takisto aj nabíjací výkon. Už v základe Leapmotor B5 stojí s menšou 54 kWh baterkou. Podotýkam, že tam tá menšia baterka má kapacitu 54 kWh, tu je to 47. Väčšia baterka v Leapmotore B5 má až 67 kWh. No ale teda pozrime sa na ten základ, 54 kWh a cenovka od 23 000 eur. Čiže je ešte o 2000 lacnejšie ako toto. Ale áno, je to trocha iné auto, ten batožinový priestor je tam o niečo menší a sú ľudia, ktorí jednoznačne idú po veľkosti a po tých litroch, tak pre nich je MG4 Urban jednoznačným favoritom a víťazom. Tí ale, ktorí by chceli svoj elektrický hatchback využívať aj na dlhšie trasy, tak tam jednoznačne vyhráva Leapmotor B5, pretože 67 kWh baterka zabezpečuje dojazd vysoko nad 450 km, 160 kW nabíjanie je úplne v pohode aj na nejaké dlhé trasy, aj na cestu do Chorvátska. No a z hľadiska technológií by som povedal, že obidve tie autá sú na tom podobne. Aj v MG4 Urban nájdeš v podstate plejadu všetkých dôležitých asistentov, ako je asistent jazdy na diaľnici, kedy auto nielen reguluje svoju rýchlosť v podobe adaptívneho tempomatu, ale sa aj drží v strede jazdného pruhu a zvláda aj pomerne náročnejšie zákruty diaľničné. A ten asistent funguje dokonca dobre aj v meste, no rovnako to je aj pri Leapmotore. Aby som ale iba nechválil, tak je tu jedna vec, ktorá mi vyslovene prekáža, a to je spôsob vypínania toho rýchlostného asistenta, kedy auto pípa pri prekročení rýchlosti. Totižto tu nenašiel som spôsob, ako sa ten asistent dá nastaviť na jedno z dvojice programovateľných tlačidiel na volante, a vždy, keď ho chcem vypnúť, tak musím vojsť do nastavení, kliknúť si na menu MG Pilot a tu až vypnúť toho asistenta. Áno, viem si nastaviť na toto tlačidlo vstup rovno do nastavení auta, ale aj tak sú to ďalšie dva kliky na displeji, aby som si tohto asistenta pred každou jazdou vypol. Jednoducho nedá sa priamo naprogramovať, alebo ja som teda aspoň neprišiel na to, ako sa dá priamo naprogramovať na jedno z týchto dvoch tlačidiel. To je za mňa asi jediná taká veľká nevýhoda tohto auta. Naozaj som veľmi rád, že v MG počúvajú zákazníkov a myslím si, že nie som jediný, kto na tie veci v prvej generácii MG4 nadával. Či už to bol teda ten lacno pôsobiaci otočný volič jazdných režimov, klimatizácia alebo veľmi malý displej. Tu už všetky tieto nedostatky odstránili a MG4 Urban sa opäť o krôčik priblížila k dokonalosti.